Ako si vložíte vklad na váš hráčsky účet? Prihláste sa do vášho účtu prostredníctvom prihlasovacieho mena a hesla. V pravom hornom rohu kliknite na Môj účet a následne na Vklad alebo Vklad financií. Vyberte si jednu z platobných možností, pomocou ktorej vykonáte vklad. Následne zadajte sumu, ktorú chcete vložiť. Táto suma vám bude odrátaná z vášho účtu. Peniaze vkladáte vo finančnej mene euro. Ak máte promokód, vyplňte ho a potom kliknite na Vložiť na konto. Pokračujte v platbe podľa pokynov k zvolenej platobnej možnosti. Pre platbu prostredníctvom CardPay vypíšte údaje o vašej karte. Zadajte číslo, platnosť a CV číslo vašej karty. Keď máte všetky polia vyplnené, kliknite na Zaplatiť. Peniaze vám pripíšeme na hráčsky účet v priebehu niekoľkých minút po autorizácii a overení vašej karty. Z našej strany vám nebudú za vklad účtované žiadne poplatky, avšak niektoré banky môžu účtovať dodatočné poplatky na základe vlastného cenníka.